Inak ten čuch, odbočím teda od tejto podstaty, lebo podstata tej témy je sex. No, ale mal by byť čuch, hej? Mal by byť čuch. Ja som minulý víkend bola s mužom a s dcérou, sme sa vybrali na Medvedí cesnak. Teda pôvodne sme išli na tú väžu vyhliadkovú nad Devínskou, Novou Sou, Patrisa, keď tam bývame a vidíme v lese kopa ľudí zbierali ten Medvedí cesnak. Ja to mám... tam sú medvede? No kuchy? Tak zrejme sú, keď je tam Medvedí cesnak. Ale ja to mám rada, lebo z toho sa robí pesto dobré a polievočky a tak. Tak hovorím, nazbierajme si. Ale... ja viem, že tie listy medvedieho cesnaku sú veľmi, veľmi podobné listom konvalinky a listy konvalinky sú jedovaté. Tak keď som to rodinným príslušníkom oznámila, ja som zbierala a keď som si nebola istá, tak som ten list ovoňala, že či, ale niekedy ani z toho listu to nebolo cítiť, tak som tak aj zahryzla a keď som zistila, že je to ten cesnak, tak som ho aj zjedla, už ten list, veď to je jedno, čerstvý cesnakový list a vidím, že taký pán sa na mňa tak čudne tam pozeral, čo zbieral vedľa a už som mu to chcela vysvetliť, že prečo to robím a on povedal pokojne, pokojne, akože niekto zbiera, niekto sa pasie. Ale vy máte šťastie, že ste prišli na ten medvedí cesnak. My sme išli minule so ženou do lesa na srnčí guláš a nič. No vidíte.